tlač na zákazku. Každý kúsok spraví radosť hneď na prvú. Obrúž si utierky do kuchyne, tašky, šiltovky, štýl, čo zapadne. Košielky na krst, pracovné oblečenie, osušky, šatky, poctivé prevedenie. Čiapky, detské veci, trička tiež s nápadom. U Slávky to máš hneď, logo, text či obrázok, na želanie presne podľa tvojich slov. Slávka všetko zariadi s láskou. Úsmev, kvalita a poctivá práca k tomu.